Švédske parlamentné voľby vyhrala vládnúca pravicová koalícia, ale stratila väčšinu. Na vytvorenie väčšinovej vlády potrebuje buď niekoho z opozície, alebo protiimigračných nacionalistov, ktorých už odmietla. Viac nám o výsledku hlasovania vo Švédsku povie kolega Ľubomír Huďo. Dobrý deň, vítaj v štúdiu. V čom je teda výsledok švédskych parlamentných volieb historický? Došlo k dvom historickým záležitostiam. Prvá je, že poprvýkrát bude pravicový premiér dvakrát po sebe vo funkcii predsedu vlády, momentálne Reinfeldt, ale to by nebolo až také výnimočné. Doteraz vládli vo Švédsku sociálni demokrati. A je to odklon do určitej miery? Áno, tak tá politika je trošku odlišná. Niektorým to vyhovuje, niektorým nie, hlavne pokiaľ ide o sociálny systém. Ale jednoducho sociálni demokrati, ktorí 10 ročia ovládali Švédsko, teraz museli ustúpiť. Ale je tu ďalší veľmi zvláštny historický fenomén, pokiaľ ide o Švédsko. Pretože Švédsko je známa bašta tolerancie, liberalizmu a ohľaduplnosti ku všetkému a ku všetkým. Poprvýkrát do parlamentu švédskeho sa dostala strana Švédski demokrati. Niektorí ju označujú za ultrapravicovú, niektorí za nacionalistickú. Jednoducho švédski demokrati žiadajú znížiť imigráciu o 90%. Vyhlasujú, že islám je najväčšie nebezpečenstvo pre Švédsko od druhej svetovej vojny. Plánujú vyhosťovať cudzincov, ktorí sa dopúšťajú trestných činov, sú euroskeptickí a jednoducho na švédskej politickej scéne strana tohto razenia a tohto typu doteraz v parlamente nepôsobila. Preto je to viac menej historický zlom aj so ziskom takmer 6% a 20 mandátov v parlamente. Ako si vysvetľujú pozorovatelia, prípadne médiá, práve túto tendenciu vo Švédsku? Spomeňme, že už v minulých voľbách získali nacionalisti, ak sa nemýlim, okolo 3%, teraz je to 6%, teda nárast alebo príklon k tým nacionalistom? Je to dané realitou vo Švédsku. Častokrát spomínaná tá typická švédska tolerancia. Zdá sa, že má určité hranice. A aj keď je to len časť obyvateľstva, v roku 2006 mali necelé 3%, a teraz necelých 6%, hoci im predpovedali menej. Vyplýva to z ekonomickej situácie, ktorá úzko súvisí s prisťahovalectvom. Pretože je to problém daní, sociálnych výdavkov a zaťaženosti. A otázka prisťahovalectva, neustále väčšieho počtu prisťahovalcov vyvíja nátlak na sociálne výdavky, ale vzrastá aj kriminalita. Švédsko, ktoré sa hrdilo spôsobom života, pokojným spôsobom života, pokiaľ ide o kriminalitu, dosahuje na počet obyvateľov úroveň New Yorku. A nie je žiadnym tajomstvom, hoci od roku 1995 sa neuvádza etnický pôvod násilníkov a kriminálnikov. Vo väčšine prípadov, tak ako sme už včera uvádzali, väčšinu závažných trestných činov páchajú prisťahovalci a napríklad 85% znásilnení páchajú takisto prisťahovalci. Štvrte, v ktorých žijú prisťahovalci, napríklad v Štokholme, teraz v júni, v lete horeli, nemali tam prístup požiarníci, tí sa báli, policajti tam boli v nasadení, podobne ako to vydávame vo Francúzsku počas týchto letných, ale aj v iných mesiacoch, útokoch mládeže prisťahovalcov. Vo Švédsku je to nový fenomén, ale žiaľ stáva sa faktom. V Malmö, kde je tiež veľa prisťahovalcov, v tých oblastiach, kde žijú prisťahovalci, horia školy, je taká kriminalita, ktorá tam doteraz nebola. Najmä vo väčších mestách. Áno, a tým pádom Švedom ako si dochádza trpezlivosť a preto sa utiekajú k švédskym demokratom, ktorí ponúkajú určité riešenia. Aj keď je to 6% voličov, má teda šancu zostaviť spomínaná pravicová koalícia vládu? Práve o to ide, že táto strana, ktorá sa dostala do parlamentu, zrazu sa stala jazyčkom na váhach, pretože vládnúca pravicová koalícia má o 2 mandáty menej, ako by mohla mať väčšinu. Čiže nemôže mať väčšinu. Práve túto väčšinu je znemožnili švédski demokrati a preto musí zložiť vládu buď so švédskými demokratmi, alebo s niekým z ľavicovej opozície. Vybrali si zelených, tí zatiaľ odmietajú a švédskych demokratov odmieta aj ľavicová opozícia, aj pravicová vládna koalícia s tým, že by sa mohli s účasťou vo vláde s nimi zdiskreditovať. Takže napriek tomu, že sú jazyčkom, nemajú šancu, aby sa dostali do vlády, ale môžu pôsobiť v parlamente. Ďakujem za informáciu o švédskych voľbách, informoval kolega Ľubomír Huďo.